Ahoj, zdravím všetkých futbalových fanúšikov. Tak konkrétne tu, na Majovke, sa takto zhruba o týždeň odštartuje Top Liga, kde v podstate nastúpi aj náš tím. Teraz je tam akurát malý pohyb. Video, kedy točím, tak je v podstate nedeľa podvečer, niekedy krátko pred 6. Takže toľko zatiaľ. Ešte sa vám určite prihovorím, tak sledujte FGZ.co aj naďalej. Zatím majte sa a vidíme sa na nejakom ďalšom krátkom klipe alebo videu na nejakú inú tému.